V sobotu 14. decembra sa v centre voľného času na Orgovánovej ulici v Košiciach uskutoční už 6. ročník súťaže plastikových modelárov Plastik Model Košice. Aj preto som si dnes do šálky kávy pozval Pavla Novotného, vedúceho zaujímavého útvaru plastikových modelárov. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. A modelára Štefana Ondiku. Dobrý deň. Ahoj. Nie každý, kto v živote začínal s modelárstvom, pritom ostal. Áno, ako sa to vám podarilo? Mne sa to podarilo tak, že ja som to robil zhruba od tých 12 rokov. Potom som mal venoval som sa nejaké 3-4 roky tomu, potom som mal nejakú pauzu v súvislosti so strednou vysokou školou, ale potom som sa k tomu vrátil opätovne. Vidíme to dosť často, dneska 40-roční chlapi sa vracajú k svojej záľube, ktorú v podstate, ktoré hodovali v 15-20 rokoch. Štefan, ako ty si sa dostal k modelárstvu, pretože ty si už trošku iná veková kategória. Kto ťa priviedol a prečo práve modelárstvo? Tak ja som začal už v svojich 6 rokoch navštevovať krúžok najprv výtvarný v centre voľného času a potom, ako náhle začalo pôsobenie tohto zaujímavého útvaru, tak som sa prihlásil a odvtedy sa tomu venujem. Od tých svojich 6 rokov celý ten čas lepím modely. Tiež vidím na sebe, ako postupujem stále s tým modely lepšie a lepšie. Ja by som k tomu doplnil ešte, pán redaktor, že Števko tam v podstate chodí už nejakých tých 7 alebo 8 rokov. Dobre hovorím? No, už to bude až 10. A ozaj patrí k najlepším v podstate a zaznamenávajú úspechy na súťažiach, tak ako mnohí iní chlapci tiež. Predsa len like si pod pojmom modelárstvo predstaví určitý model, ale divákov chceme pozvať na 6. ročník súťaže. Z čoho pozostáva súťaž modelárov? Jedná sa o súťažnú výstavu. Uskutočňujeme každú približne 2. decembra sobotu podľa toho, ako kedy to vyjde. No a v podstate sú tam kategórie žiacke, juniorské a seniorské. S tým, že každý, kto má záujem, kto modely robí, či už organizovanie alebo vo voľnom čase individuálne doma súkromí, tak im môže doniesť, zaregistruje sa, môže súťažiť príslušnej kategórii. Máme kategórie žiacke, juniorské a seniorské, ale tie sa potom ešte ďalej delia podľa toho, aký model sa jedná, či je to bojová technika, lietadlo, ponorka, auto, bojová loď a podobne. Práve na to sa chcem opýtať. Väčšinou tí modelári súťažia v tej jednej kategórii, alebo sú modelári, ktorí povedzme prinesú svoje lietadlo a zároveň napríklad aj ponorku? Samozrejme, väčšina modelárov je takých všestrannejších, že nerobia len jeden druh modelu, napríklad nerobia len tanky a robia zároveň aj lietadla, prípadne sem tam urobia nejaké dielo alebo ponorku. Čiže v podstate nemôžeme to takto vyslovene povedať, že by sa zameriavali na jednu jedinú oblasť. Na tej súťaži budú samozrejme modelári zo Slovenska, ale takisto aj z Poľska, z Česka a Maďarska. Očakávame, áno. Koľko súťažiacich sa predstaví a koľko modelov budú môcť diváci vidieť? Tak môžem s uspokojením konštatovať, že naša súťaž má vzostupnú tendenciu. Minulý rok sme mali 330 modelov, to ktoré, ako ak všetko dobre pôjde, očakávame nejakých 400, čo by v podstate znamenalo, že naša súťaž bude jednou z najväčších na Slovensku svojho druhu. Môžeme divákom v krátkosti popísať tie modely, ktoré tu máme v štúdiu? No tak tu sme divákom donesli na ukážku niektoré typy modelov. To je napríklad americký tank M36 Jackson, nemecký tank Panzer III, nemecké samohybné dielo Marder II, americký tank Stuart, prvé prúdové lietadlo na svete, Messerschmitt 262. A tu nám máme takú zaujímavosť, toto je model mierka 1+, toto je najmenšia modelárska mierka, je to sovietský tank T-72. Števos, akým modelom ty vystúpiš na súťaži? Tak moje dva modely sú presne tieto. Je to ten ruský bojový tank T-72 v verzii B a nemecké prúdové lietadlo Messerschmitt 262. Ja mám viac svojich modelov, ale tento rok budem súťažiť hlavne s týmito dvoma. Prečo práve tieto dva modely si si vybral? Sú to modely, ktoré som postavil teraz v tejto dobe. Ostatné už sú aj zastarané, už vyhrali viac súťaží a tak chcem sa prezentovať hlavne s tými novými modelmi. Takže tá porota ťa už pozná, takže chceš ju aj prekvapiť. No, ako dlho si pracoval napríklad na tom modele lietadla? Tak na model lietadla som pracoval asi približne pol roka. O základy stavby, dať dokopy dielce, neskôr potom už nafarbiť, namaľovať, napatinovať až k tomu výsledku, ktorý vidíme tu na. Z čoho pozostáva samotná súťaž? Aké sú kritériá, ako sa rozhoduje? Zostaví sa porota priamo na mieste. Z najskúsenejších modelárov, v podstate tá modelárska komunita sa dosť dobre pozná, takže vieme povedať, áno, tento pán bude
sedieť v porote. Sú to všeobecne akceptovaní ľudia a následne posudzujú podľa jednotlivých mierok a podľa jednotlivých vekových kategórií. Ide o to, aby ten model bol čo najvernejšie podobný originálu. To znamená, keď sa na takýto klasikový model pozriete, musíte mať pocit, že vidíte skutočný stroj, dajme tomu v zmenšených pomeroch trošku. Čiže aby zodpovedal dobovým reáliám, aby tam nebolo nič vymyslené. To je tá prvá podmienka? Áno, to je tá prvá. Čistota technického prevedenia. To znamená, aby nebolo nikde roztečené lepidlo, aby tá farba bola rovnomerne nanesená, aby tie spoje a pretmele nebolo dobre prebrúsené a podobne. Čo všetko okrem tankov a lietadiel ešte uvidíme na tej súťaži? Budú tam ešte také súťažné kategórie ako lode, ponorky, automobily, vojenské automobily, civilné, diela, figurky, diorámy a tak ďalej. Takže určite bude čo vidieť. Ale tu na pán redaktor by som ešte jednu vec rád poznamenal. Tohto roku máme ešte súťaž obohatenú jedno sprievodné podujatie a bude to výstava železničných modelov alebo modulového koľajiska od chlapcov z modul klubu z Košic. Takže ozaj bude čo vidieť. Bude to veľká výstava a budeme radi, ak diváci pri ufojnom počte. Jedná sa o jedno z najväčších podujatí tohto druhu na Slovensku. Vy to organizujete každý rok. Áno. Aká je tá kvalita tých modelov? Postupne sa musí asi zlepšovať a zvyšovať, pretože určite, ako ste hovorili, už je to aj dostupnejšie na tom internete, aj tie materiály už sú predsa len trošku kvalitnejšie, ako povedzme pred 20-30 rokmi. Áno, presne tak. Tak seniorské modely, v podstate ich kvalita je štandardne vysoká, tam nie je čo riešiť, ale čo nás teší, tak stúpa kvalita žiackých a juniorských modelov. Dokonca niektorí ľudia už hovoria, že v podstate ťažké rozlíšiť žiacky alebo juniorský model od seniorského, čo je veľmi potešiteľné, keď vezmeme do úvahy, že jeden senior to robí 30 rokov a žiak, dajme tomu 2-3. Čiže dneska už ozaj nám vstúpa úroveň žiacky a juniorský model a toto nás ozaj teší. Poďme k centru voľného času na Orgovanovej ulici. Koľkých adeptov alebo záujemcov o tento šport, keď sa to dá takto alebo povedať, záľubu, máte? Hej. Momentálne máme nejaký cez 30-35 chlapcov v podstate, ktorí sa tomu venujú vo voľnom čase. Sú šikovní, darí sa im. A my máme taký pocit, že ten záujem o tieto technické tvory väčšinosti aj z roka na rok vstúpa, čo je len potešiteľné. Števo, ty v ktorej kategórii budeš? Tak ja sa zúčastňujem vo vekovej kategórii junior. Je to veková kategória od 15 do 18 rokov. Pýtal som sa preto, že či pomáhaš aj tým mladším svojim kolegom a kamarátom v oddieli a vieš im pomôcť, pretože ako povedal pán Novotný, senior to robí 30 rokov, povedzme junior tých 10 až 15, ale ten žiak len tie 2 roky. Áno, je to tak. Väčšinou, keď sú tí menší, tak v tej vekovej kategórii tých 7-8 rokov trajím pomoc, vždy rád prídem, pomôžem, ukážem, čo treba. Nevedia niečo urobiť, tak poradím, ako to má urobiť, ako má postupovať. Proste tie skúsenosti sú ozaj tam. Števo, ty si vybral lietadlo a tank. Nelakajú ťa napríklad ponorky, bojové vozidla? Už som viac takýchto modelov postavil, konkrétne aj teraz mám rozpracované jedno civilné auto. S ktorým modelom si mal najväčšie problémy a možno si po mesiacoch povedal, že do toho si sa radšej ani nemal púšťať? Áno, mal som už viacero takých modelov, ale mal som jeden model, ktorý bol zvlášť v tomto výnimočný. Bol to model sanitky bojovej a tam bolo veľmi veľa problémov, nesedeli dielce, a tiež strašne veľa práce ma to stalo, aby som ten model dal dohromady a aby vyzeral tak, ako vyzerať má. Ale nakoniec i cez tie problémy som s týmto modelom uspel na rôznych súťažiach. Možno práve preto. Keď tak pozeráme to detailné vypracovanie týchto modelov, čo je ťažšie pripraviť na súťaž takýto pomerne malý tank alebo povedzme metrovú ponorku? Viete čo, je to práca, ktorá svojím spôsobom sa nedá veľmi porovnávať, pretože každá práca, každá mierka má svoje špecifika, viete. Pri tých menších mierkach zdá sa, že je tam menej dielcov, že je to menej náročné, ale tam zase pracujete s pincetou. Pri tých väčších je to trošku jednoduchšie, ale zase je to zložitejšie tým, že máte väčší počet dielcov a tak ďalej. Čiže v podstate každá mierka si vyžaduje veľký kus práce bez ohľadu na to, či je to model veľký alebo menší. Špecifický druh činnosti je to vždycky. Čo je vašou srdcovou záležitosťou? Mojou konkrétne? Počas tých rokov, na ktorý model si spomeniete aj o polnoci? Viete čo, mne sa každý model páči, pokiaľ je pekne urobený. Pekne urobený, ale skôr by som povedal, že bojová technika. Bojová technika asi v mierke 1:35, to je táto. Ale samozrejme, páči sa mi každý jeden model, v prípade ktorého bolo odvedené kus práce. Koľký pretekári z centra voľného času na Orgovanej ulici v Košiciach sa predstavia na súťaži? V tohto roku predpokladáme, že tých chlapcov, čo budú súťažiť, bude zhruba 20.
zhruba 20. V koľkých kategóriách obsadíte všetky, od žiacké až po seniorské? Po seniorské asi nie, lebo seniorov my tam v centre nemáme, ale žiacké a juniorské kategórie obsadíme určite. Takže vy budete štartovať v juniorskej kategórii? Ja ani nemením súťažiť, No, budete člen poroty? Tak. To prevedenie už Štefan hovoril, aj koľko hodín na tom strávil, ale predsa len vy ako odborník, ako hodnotíte tento model? Tak tento model sa mi veľmi páči, ten MSSM 262, pretože je čisto prevedený. Nástrek je pekne urobený, kabína je vypracovaná pekne. To sú veci, ktoré si človek všimá ako prvé pri lietadlách. Či je čistá kabína, či sú napríklad sadze na motore, či jak sú nalepené dekály. Proste musí sa na ten model pozerať komplexne, a keď sa na ten model komplexne pozriem, tak je pekný. Porota sa zaujíma aj o to, či modelár vie niečo z histórie toho lietadla, alebo je to len o čisto prevedení tohto porota modelu? Porota to priamo neskúma, ale keď si vezme ten, ktorý model, tak potom je to vidieť. Je to vidieť jednoducho, či modelár dodržal podklady, alebo dobové záležitosti, alebo si niektoré veci jednoducho vymyslel. Sú to už skúsení ľudia, títo v momente odhalia. V prípade, že si pomýli lietadlo z prvej, druhej no, svetovej vojny, tak viete, to by bolo závažnejšie pochybenie. To už viete, že tento model asi nerobil on. To nie. Akú návštevu očakávate? Tak ako som povedal, tohto roku očakávame nejakých 400 modelov, dajme tomu 150 zaregistrovaných modelárov, ale to sa nedá povedať. Presne na základe skúsenosti z minulého roka, samozrejme podujatie voľne prístupné pre verejnosť. Minulého roku sme tu mali stovky divákov alebo stovky ľudí, ktorí si radi takéto podujatie prídu pozrieť, takže tohto roku zase očakávame len nejaký nárast. Tak, podujatie samotné začína o 9. O 9. hodine ráno, vtedy sa otvára centrum, začína sa registrácia. Tá trvá zhruba do tej 12. Potom nasleduje hodnotenie a vyhodnotenie, predpokladám, a odovzdanie cien sa uskutoční okolo tej 14.30. Nedá sa to vždy veľmi presne povedať, pretože vždy môže niečo do toho prísť. Diváci, ak majú záujem túto výstavu vidieť, bolo by najlepšie, keby prišli okolo obeda alebo tesne pred obedom, pretože všetky zaregistrované modely sú už vyložené na stoloch. Čiže ak z toho niečo chcú mať, tak budeme veľmi radi, ak prídu okolo obeda alebo tesne predtým. Udeľujú sa aj nejaké tituly alebo nejaké ceny? Udeľujeme, samozrejme. Každá kategória, v podstate sú vyhodnotené tri najlepšie modely, odovzdajú sa diplomy a ceny, prípadne vecné dary od sponzorov. Držím palce, aby Štefan bol si v tej prvej trojke. Nehovorím, aby si zvíťazil, aby som neovplyvňoval už člena poroty, pána Pavla. Ja by som poznamenal, že kategórie, kde sú hodnotení moji žiaci alebo moji chlapci, tak jednoducho tam jednoducho nemôžem figurovať ako člen poroty, bol by to stred záujmov. Takže sú to jasne. Ja v žiadnom prípade do toho zasahovať nemôžem. Presne. Dobre. Tak veľmi pekne vám ďakujem za návštevu štúdiu. Ďakujem. Diváci videli nádherné modely, s ktorými sa môžu stretnúť na súťaži 14. decembra v Centre voľného času na Orgovanovej ulici v Košiciach. Ja vám ďakujem za návštevu štúdiu. Dovidenia. Ďakujeme pekne. Dovidenia. Vážení televízni diváci, za pozornosť, a pri šálke kávy sa opäť uvidíme v piatok.